bratia a sestry. Budeme vycházet z dnešného evanjelia, které je určené na piatok 21. týždňa. A námet tohto podobenstva o 10 pannách Ježíš zobral zo židovských svadobných zvykov. Je to v Matúšovom evanjeliu 25. kapitola, 1. až 13. verš. U Židov svadba bola záležitosťou širokého spoločenstva. Svadba trvala až 8 dní, čiže v porovnaní s našimi zvyklostiami je toho o mnoho viac, čo všetko tam títo príbuzní, ktorí sa zišli, ktorí prežívali radosť so ženichom, nevestom, prežili. A bývalo zvykom, že na záver prvého dňa ženich v slávnostnom sprievode odvádzal svoju nevestu do svojho domu. Nevesta čakala pripravená spolu s družičkami, pannami, ako ich uvádza dnešné evanjelium, ktoré potom mali nevestu a ženicha sprevádzať do tohto domu. A za ten čas, ako nevesta čakala, tak ženich vyjednával s príbuznými nevesty, aké dary títo príbuzní dostanú za svoju dcéru. A to vyjednávanie trvalo spravidla dlho, aby bolo vidieť, že nevesta je vzácna, aby tí príbuzní dali najavo, že ako neradi prepúšťajú zo svojej rodiny nevestu, možno povedať, že to bol taký určitý zaužívaný rituál. A aj v tomto prípade, v dnešnom evanjeliu, to vyjednávanie trvalo veľmi dlho a tie družičky, panny, postupne zaspali. A keď potom o polnoci zaznel krík, ženich prichádza, tak nastala situácia, že niektorým pannám sa minul oheň v lampách. Ten olej, ktorý bol v lampách, sa minul, oheň zhasol a múdre panny tie mali dostatok oleja. A my vidíme, že v tomto evanjeliu Ježíš chce zdôrazniť práve tieto múdre panny, ktoré mysleli na tú situáciu, ktorá môže vzniknúť a preto si zobrali dostatočné množstvo oleja do svojich lámp. A tu nám i tak môžeme z toho vypozorovať, že tieto múdre panny vedeli, čo je v tú konkrétnu chvíľu dôležité. Boli dôkladne pripravené na úlohu, ktorú mali splniť. My sme to mohli tak povedať, že akoby tieto panny čítali znamenie tej doby, tej chvíle, že na svadbu, na sprevádzanie ženicha je dôležité mať olej v lampách. A my takisto, keď sme sa tu zišli na našej konferencii, tak chceme byť vnímaví na vanutie ducha. Každý z nás chceme, aby náš život uberal sa tým správnym smerom. Chceme zistiť, čo je pre túto chvíľu dôležité. Chceme čítať znamenia čias, ktoré nám dáva Pán aj pre dnešnú dobu. Možno keď tak sledujeme oznamovacie prostriedky, tak také najčastejšie slovo, ktoré zaznieva, je slovo kríza. Hovoríme, že vo svete je kríza autority,
alebo kríza rodiny, kríza viery, kríza duchovných povolaní, častokrát sa spomína ekonomická kríza alebo populačná kríza. Hovoríme v poslednom čase o utečeneckej kríze alebo aj o ekologickej kríze. A možno by sme tak ešte mohli pokračovať ďalej. Už povedať, že tento svet, v ktorom žijeme, prežíva krízu. A už pápež svätý Ján Pavol II. Pri prechode do nového tisícročia pripomínal: ľudstvo je na ráz cestí a závisí od nás, či z nášho sveta spravíme záhradu, alebo premeníme svet na hrbu trosiek. A pri inej príležitosti povedal Ján Pavol II., Európa v treťom tisícročí bude buď kresťanská, alebo nebude žiadna. A my teraz sa tak chceme pýtať, ako vyjsť z tejto krízy. Aké riešenie nám ponúka Boh. A tým jediným riešením je návrat k evanjeliu. Jediným riešením pre nás je osoba Ježiša Krista. Tak ako aj nakoniec v tom prvom čítaní zdôraznil to aj svätý Pavol v liste Korinťanom, že my ohlasujeme Ježiša Krista, a to ukrižovaného. Čiže toto je pre nás východisko vrátiť sa k evanjeliu, vrátiť sa Ježišovi Kristovi, nášmu pánovi. Také prvé znamenie, o ktorom teraz budem hovoriť, je výzva k milosrdenstvu. Sledujeme to, že Svätý Otec tento rok vyhlásil ako Svätý rok milosrdenstva. Preto aj názov, téma našej konferencie je Ježiš, ktorý nás uzdravuje svojou milosrdnou láskou. Svätý Otec František častokrát zdôrazňuje, že milosrdenstvo je meno nášho Boha. Milosrdenstvo ako odpúšťajúca láska, láska, ktorá je plná súcitu, láska trpezlivá. Táto Božia láska je tak veľká, že Boh čaká na každého jedného, aj na človeka, ktorý sa vzdialil od evanjelia, alebo ktorý ešte nespoznal Boha ako lásku, aby sa obrátil a mal večný život. A prikázal pán Ježiš svätej Faustine Kovalskej napísať tieto slova: skôr ako prídem ako spravodlivý sudca, najprv otváram do Korán dvere môjho milosrdenstva. Môžete sa potom aj nájsť v denníčku svätej Faustiny Kovalskej pod číslom 1146. Skôr ako prídem ako spravodlivý sudca, najprv otváram do Korán dvere svojho milosrdenstva. My si tak uvedomujem, že každý hriech človeka nie je iba prekročenie niečoho alebo porušenie príkazu, zákazu, ale že každý jeden náš hriech je odmietnutie niekoho. Je to odmietnutie Božej lásky, je to útek z otcovského domu. A tiež vieme z katechizmu katolíckej cirkvi, že liekom na hriech je pokánie. To znamená bolesť nad spáchaným hriechom a zároveň silné predsavzatie, že viac nebudem hrešiť.
Niekedy sa tak možno zľahčuje tento pohľad na milosrdenstvo, keď niektorí tvrdia, že Boh je tak milosrdný, tak láskavý, že on mi aj tak odpustí. Nemusím ani konať pokánie, nemusím lutovať svoje hriechy, nemusím ich vyznať, pretože Boh aj tak, on sa nado mnou nakoniec zlutuje. A to nie je pravda. Vždy v Božom slove vidíme takú základnú štruktúru, keď človek spácha hriech, koná pokánie a vtedy mu Boh odpúšťa. Príklad, marnotratný syn. Alebo človek spácha hriech, Boh mu odpustí a zároveň vyzýva ho konať následné pokánie. Príklad, napríklad, máme hriešnú ženu. Čiže vždy odpustenie hriechu je spojené s hlbokým pokáním, s lútosťou nad spáchaným hriechom. A tu je práve tá veľkosť toho Božieho milosrdenstva, že v takom prípade, keby sme spáchali aj akokoľvek veľký hriech alebo množstvo veľkých hriechov a úprimne konáme pokánie, Boh nás znovu prijíma. Boh nám znovu a znovu odpúšťa. Boh nás berie do svojej náruče ako milujúci otec marnotratného syna. A zároveň, ako to zdôrazňuje v tomto roku aj svätý otec František, keď očakávame od Boha milosrdenstvo, je dôležité, aby sme boli aj my milosrdní voči druhým. To znamená, nie iba brať, nie iba prijímať, ale zároveň aj dávať. Vedieť sa podeliť s tým milosrdenstvom, ktoré sme my sami dostali. Podeliť sa s veľkou láskou, ktorú nám do srdca dal náš Pán. Pán Ježiš zdôraznil svätej Faustíne, keď povedal, že žiadam skutky milosrdenstva, ktoré majú vyplývať z lásky ku mne. Milosrdenstvo máš preukazovať vždy a všade, nemôže sa tomu vyhýbať ani vyhovárať. Podávam tri spôsoby uskutočňovania milosrdenstva blížnym. Prvý je skutok, druhý slovo a tretí modlitba. V týchto troch stupňoch je obsiahnutá plnosť milosrdenstva, hovorí Pán Ježiš. Ako taký povzbudivý príklad môžeme uviesť svedectvo doktorky Glorie Polo, ktorá pred niekoľkými týždňami bola aj tu na Trnave. Lekárka, ktorá po zásahu bleskom zostala v stave klinickej smrti. A keďže táto udalosť bola publikovaná, modlilo sa za túto lekárku obrovské množstvo ľudí. A ona v stave tej klinickej smrti spoznala, že najsilnejšia modlitba bola modlitba chudobného indiána. Je to všetko tak krásne zachytené v knihe, ktorú vydala, ktorá vyšla aj tu na Slovensku. A ona v tejto knihe hovorí toto. Tento chudobný indián chodil do dediny na svätú omšu a s takou veľkou vrúcnosťou prežíval svätú omšu. A v ten deň, keď išiel na svätú omšu, pri sebe mal dve bankovky. Jedna mala hodnotu 10 tých menových jednotiek v Kolumbii a druhá mala hodnotu 5 menových jednotiek. A počas svätej omše tento chudobný indián obetoval 10. Čiže tú väčšiu bankovku dal ako obetný dar Bohu. Napriek tomu, že bol chudobný, napriek tomu, že už mal po celom dni práce aj veľký hlad.
A potom po skončení svätej omše za tých zvyšných 5 kúpil si v obchode chlieb a kus syra. Tieto potraviny mu zabalili, ako bolo zvykom, do starého novinového papiera z predošlého dňa. A potom, keď už kráčal cestou domov z kostola zo svätej omše, pocítil veľký hlad, zastavil sa, rozbalil novinový papier a išiel zjesť chlieb a syr. A vtedy, keď rozbalil ten novinový papier, tak zbadal na titulnej strane fotografiu s touto lekárkou Gloriou Polo, ako jej zuholnatené telo leží na ulici. A teraz si predstavme, že tento skromný Indián, tento chudobný muž, keď zbadal túto fotografiu, tak padol na kolena a začal plakať a začal prosiť pána, aby uzdravil túto sestru. A dokonca dal taký sľub, že keď uzdraví túto sestru, tak on bude peši putovať do Mariánskej svätyne v Kolumbii. A táto doktorka Gloria Polo hovorí, že táto modlitba tohto nábožného, skromného Indiána mala najväčšiu váhu. Vďaka príhovoru tohto muža bola zachránená, prebrala sa k životu a potom vydala aj krásne svedectvo, o ktorom sme mohli počuť aj my, alebo čítať. Čiže tu, keď hovoríme o skutkoch milosrdenstva, je dôležité, že to hlavné kritérium, ktoré dáva Pán, je, že budeme súdení na základe lásky. Z akou láskou sme vykonali dobrý skutok. Z akou láskou sme sa prihovorili druhému alebo odpovedali druhému na pozdrav, na jeho slovo. Z akou láskou, z akou horlivosťou sme sa modlili, či za seba, alebo za druhých. To bude hlavné kritérium. A preto aj blahoslavená matka Teresa z Kalkaty hovorí, že je dôležité, aby sme konali malé skutky, ale aby sme ich konali s veľkou láskou. My by sme možno chceli tak, že by sme povedali, že ja chcem čosi veľké vykonať a pritom nemusí byť za tým ani láska. A matka Teresa hovorí, konať malé skutky, ale konať s veľkou láskou. Vidíme, že to je presne celkom niečo iné. Nie je dôležité, či o nás budú písať v novinách. Nie je dôležité, či druhí ľudia sa dozvedia o tom, že sme prejavili niekomu lásku. Ale dôležité je, že o tom vie Boh. A dôležité je, že to, čo konáme, či je to skutok, či je to slovo, alebo modlitba, či je to konané s láskou. A takto my môžeme s láskou premieňať svet. Každý ten drobný skutok, každá tá modlitba, každé dobré slovo premieňa tento svet Božou láskou. Druhé znamenie dnešnej doby je mariánsky rozmer. Nazývame niekedy našu dobu, že je to mariánska doba. O tom prednáške pred svätou omšou hovoril aj otec Václav Kocián, preto nebudem sa tak viac tomuto venovať, iba je tak dobre pripomenúť ešte raz, že blíži sa z té výročie zjavení vo Fatime, kde Panna Mária vyzvala ľudstvo na pokánie a modlitbu na obrátenie hriešnikov. Predstavila sa ako ružencová Panna Mária a vyzvala nás na každodennú modlitbu svätého ruženca. Tie si spomínam, ešte keď bol svätý otec vo Fulde v Nemecku,
Jan Pavol II. Na pastoračnej návšteve, tak sa pýtali, že čo je potrebné robiť na záchranu sveta, ako sa môže svet zmeniť. A tedy svätotec vyťahol ruženec a povedal, toto je riešenie problému, modlitba svätého ruženca, ku ktorej vyzýva Matka Božia. Ja teraz pôsobím vo farnosti Trnava Modranka, kde je pútnický chrám, v ktorom sa nachádza milostivá socha loretanskej Panny Márie. Je to verná kópia Panny Márie z Loreta v Taliansku. A v tomto roku, počas ďakovnej púte, sme si pripomenuli presne 333 rokov od chvíle, kedy Turci plienili Európu a dostali sa až pred Modranku, čiže to bolo také dedinka pred Trnavou. Dneska to už je súčasťou Trnavy. A v tomto ohrození veriaci vzývali Pannu Máriu o pomoc. Na túto prosbu vytvorila sa hustá hmla, ktorá podľa svedectiev trvala 3 dni. Turecké vojska sa vďaka Márinej ochrane otočili a obišli Trnavu. Trnava bola zachránená a vďačíme to na príhovor loretanskej Panny Márie. A Trnavčania zase dobre poznajú, že keď vypukol v Trnave v meste mor, tedy osobitne prosili Trnavskú Pannu Máriu. S jej milostivým obrazom v procesi išli po meste a Trnava bola zachránená od tejto morovej epidémie. V ten deň po procesi morová epidémia skončila. Čiže my vidíme priamo na týchto miestach, tu v Trnave, aký obrovský je príhovor Matky Božej. A preto je tak veľmi dôležité, aby sme sa znovu utiekali Matke Božej, aby sme ju každý deň prosili o jej pomoc, o jej ochranu, aby sme sa vytrvalo modlili modlitbu, osobitne modlitbu posvetného ruženca. Dokonca môžeme povedať, že tento rok milosrdenstva a Fatimské zjavenie je možno, že takou poslednou šancou, aby sa zachránil svet. Profesor Nového zákona Don Dermek nám na hodinách Nového zákona zdôrazňoval túto skutočnosť. On hovorí, že pre ľudstvo sú dve cesty. Tá prvá cesta je metanoia. Je to pokánie, obrátenie sa k Bohu, návrat k Bohu. Tá druhá cesta je apokalypsa. A Don Dermek hovorí, ak nenastane metanoia, bude nasledovať apokalypsa. A my práve sme tu tak aj zhromaždení, aby sme si uvedomovali, že zmena sveta začína v srdci jednotlivca. To znamená, zmena sveta začína v srdci každého jedného z nás, ako sme tu. Niekedy stačí jeden človek, ktorý sa rozhodne celkom odovzdať sa Pánovi. Môže to byť človek, ktorý sa zasvetil Bohu, ako kňaz, alebo reholná sestra, alebo ako laik. Môže to byť muž, žena, ktorí žijú v manželstve. Môže to byť vdovec alebo vdova, môže to byť každý jeden, kto sa rozhodne, že moje srdce patrí Bohu. V jeho srdci začína zmena sveta. A máme takú obrovskú šancu, že aj počas tejto konferencie
keď spravíme toto rozhodnutie, chcem patriť celkom Pánovi. Skrze Máriu, jeho matku, chcem sa zasvetiť Bohu. A vďaka tomuto môjmu odovzdaniu, tomuto rozhodnutiu patriť Bohu, môže sa meniť svet. Matka Teresa nelamentovala, aký je ten svet a koľko ľudí tam žije v bohatstve a druhí sú v chudobe. Ona to nejak nekritizovala. Ona sa zobrala a išla sa tým chudobným venovať, aby pocítili skrze ňu Božú lásku. A toto môžeme robiť aj my tu, u nás, na Slovensku, doma vo svojej rodine, na pracovisku, s ľuďmi, ktorými stretáme každý deň, prinášať im Kristovú lásku. Keď sa zmení moje srdce, môže sa zmeniť celý svet, môže sa zmeniť prostredie okolo mňa. Využijeme tento čas našej konferencie a napodobníme múdre panny z dnešného evanjelia, aby sme vedeli, čo máme konať a s pomocou Ducha Svätého, aby sme aj každý deň uskutočňovali život podľa evanjelia Ježíša Krista. Prosme, aby Boží duch nás naplnil svojou láskou, svojou múdrosťou, aby nás Boží duch celkom prenikol, aby sme sa stali skrze ducha svedkami Ježíša Krista tomuto svetu. Amen.